Každá ručka má prstičky, zobrieme ich do pestičky. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj milé deti a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa O zakliatej sestre. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žil raz jeden zeman. A ten zeman mal 2 deti. Ešte malého synčeka v kolíske a krásnu dcéru už na vydaj. Rád chodieval na ryby. Raz vzal sieť a šiel k jednému jazeru, kde ešte nikdy nebol loviť. Sotva hodil sieť, už ju vyťahoval plnú pekných a všelijakých rýb, až sa mu srdce smialo. Hodil druhý raz a zase vyťahol plnú sieť. Ulakomil sa a chcel hodiť aj po 3. raz. V tom ponad jazero zadul vietor, vlny sa vzopeli dohora a pred zemanom stál ošklivý čierny drak. Zareval. Ako sa opovažuješ lapať mi tu ryby? V tejto vode neslobodno ryby chytať. Zeman od strachu zdrevenel. Spočiatku nevedel ani ústa otvoriť. Potom ponúkal drakovi, že mu za tie ryby zaplatí, čo bude žiadať. Nechcem tvoje peniaze, reval drak. Chcem tvoju dievku za ženu. Dáš mi ju, či nie? Nedám svoju dcéru takej ohave ani za svet. Nie to za 2 siete rýb, pokrútil hlavou otec. Tie ryby sú moji poddaní, ktorých si ty skántril a za to mi svoju dcéru dáš, aj čo by si s ňou priam pod nebom lietal. O 7 týždňov, o 7 dní a o 7 hodín si prídem po ňu. V tom zasa zadul nad jazerom vietor a drak zmizol. Otec sa vrátil domov smutný. Na krásnu dceru nepohľadel, ženu neobjal, synček v kolíske mu ani nezišiel na len slzy ho zalievali. Čo mu zostávalo? Musel žene a dcére všetko vyjaviť. Žena od slz a plaču nevedela ani slovka preriecť. Vydesila sa aj krásna dievčina, ale rodičov utešovala, že drak azda ani nepríde a ak aj príde, nenájde ju, ak ju dajú na ten čas dobre ukryť. Otec hneď dal vystavať pevnú väžu so železnými dvermi zavretými na 9 zámkov. Do nej skryl dcéru, že ju tam drak nenájde, lebo 9 zámkov nepreborí. 7 týždňov, 7 dní a 7 hodín minulo. V tom na zemianskom dvorci zadul silný vietor, zámky z dverí padali, dvere sa roztvorili sami. Vietor zadul ešte raz a keď preľakaní rodičia pribehli do veže, dcéry tam už nebolo. Vari sa zem prepadla pod ňou. Čo robiť? Kde ju hľadať? Museli porúčiť všetko Pánu Bohu. Otcovi sa odnechcelo viac na ryby chodiť. Sedával doma pri synčekovi, malom Števankovi. Števanko rástol ako z vody a bol pekný ako panička. Otec ho všetkému učil a vykresal z neho poriadneho a statočného šuhaja. Števanko sa ustavične vypytoval a dozvedal,
Prečo on nemá sestričku ako druhý? Ale rodičia to vždy voľajako zahovorili. Raz sa Števan prehraboval v matkinej truhle a našiel tam dievčenské šaty. Jaj, mamuška, čieže sú toto hábočky? Priletel k mamke. A čieže by boli? Moje sú to, keď som bola ešte mladá dievčička. Zahovárala matka, vzala mu šaty z ruky a odložila ich zase do truhly. Ale Števan videl, že plače. A od tých čias neprestával mamku unúvať, kým mu len neprezradila, že mal krásnu sestru, ale že ju uniesol čierny drak ani nevedno kam. Oj, mamuška, mamušenka moja, idem si ja moju sestričku hľadať, čo by aj kraj sveta bola. Zvolal na to Štefan. Matka ho pritúlila k sebe, otec mu bránil, ale Štefan prosil a prehováral rodičov, kým neprivolili. Otec ho teda pustil a dal mu dobrú radu, aby sa vždy a všade statočne držal, a mať mu dala krásny, svetlý kameň, aby si ním v noci svietil. Štefan šiel dlho blúdil samými pustatinami a neschodnými cestami, až prišiel na jednu lúku. Tam sa zastavil v údive, bili sa tam lev, chrt a havran o zdochnutú ovcu, každý ju chcel mať celú. V tom zazreli Štefana. No, zvolal lev, hen tam ide človek, ten má viac rozumu než my všetci. Nech nás rozsúdi. Chrt i havran pristali a zavolali Štefana. Dobre, rozsúdim vás, povedal Štefan. Levovi nech je mäso, chrtovi kosti, havran nech má črevá. Zveri prestali sa byť, ešte sa mu aj pekne poďakovali. Lev si vytrhol chlp srsti, podal mu ho a povedal. Tu máš túto srstku. Keď budeš v súre, spomeň si na mňa a hoď si ju cez hlavu. Budeš taký ako ja, dokážeš, čo aj ja dokážem. Aj chrt mu dal kúsok srsti a havran pierko, povedali mu to isté. Štefan sa zvieratám poďakoval, schoval si srsť i pierko a kým sa tí na lúke delili o ovcu, on už bohvie kadiaľ blúdil, po pustých dolinách, po vysokých vrchoch a ďalekých horách. Unavený, zmorený, prišiel k jednému zámku, ktorý bol celý z čierneho kamenia vystavaný. Prešiel popod prvú bránu a tá sa sama za ním zavrela. Prešiel popod druhú, zavrela i sa tá. Prešiel popod tretiu, na dvore pusto ako na cmiteri. Vošiel aj do zámku, tam ticho ako v hrobe a v izbách ani škriatka. Ale Štefan nebol bojko. Zložil sa ako doma a čakal, kedy sa dakto ukáže. Nikto však neprichádzal. Čože je to? Či tu všetci vymreli, či kam podeli sa? A či ani kúštik chleba kde v skrini nenechali? Poobzerám sa, veď som už ozaj hladný ako vlk. Sotva to doriekol, ani nemusel vstať z lavice pri stole, čo sa na ňu posadil. Už pred ním stála dobrá večera. Ani ho nebolo treba ponúkať, najedol sa do síta. Po večeri naňho v tom tichu už prichádzali driemoty. Oči mu tam nad stolom už klipkali, ale keď sa poobzeral, zbadal v kúte posteľ, postlanú ako pre dákeho kráľa. Uložil sa do nej a skoro usnul. V noci sa mu marilo, ako keby niečo pri ňom sedelo a ako by to vzdychalo, ale prebudiť sa nemohol. Keď ráno vstal a obriadil sa, už ho na stole čakali raňajky. Veru si nedal 2 razy povedať, ale potom si vykasal rukávy
a dal sa do roboty. Poprezeral všetky kúty zámku. Nenašiel nič. Vedel toľko ako predtým, že to nebodaj do zakliatého zámku zablúdil. Keď sa vrátil do izby, obed už mal nachystaný, večera zase ako nahody. Ibaže všade tma ako v rohu. Ale on si ani z toho nič nerobil. Uložil sa ako predtým a do záhrenia si strčil svoj svietiaci kameň, aby si posvietil, keby bolo treba, keby to voľačo zase prišlo k nemu vzdychať ako predošlej noci. A veru teraz už nespal. V izbe bolo ticho, nič ani nehleslo. Okolo polnoci však čosi po izbe zašumelo ako hrabové lístie a onedlho to voľačo pri ňom zavzdychlo. Števan do jednej ruky schytil šabľu a druhou vytiahol spoza záhrenia svietiaci kameň. Počudoval sa, keď pred sebou zazrel iba krásnu pannu, oblečenú do čierneho. Kto si a čo žiadaš odo mňa? Schytil sa Števan z postele. Ach, nič od teba nežiadam. Som dievčina, už veľa rokov zakliata v tomto zámku a iba sám Boh vie, dokedy ešte budem, prehovorila deva. Ale prišla som teba ratovať. Ktože si? Kde si sa vzal tu, kde nevídať a neslýchať ani vtáčika, ani chrobáčika, nie že by to človečika. Utekaj, ak ti je život milý, lebo keď priletí čierny drak, naraz ťa rozdriape. A variaj teba odniesol a zaklial čierny drak? Rýchlo sa vypytoval Števan. Veru tak, čierny drak ma ukradol a zaklial, lebo otec ma nechcel dať takej ohave za ženu. Ach, bodaj by ten drak skapal. Keď ťa ukradol čierny drak, tak ty si moja sestrička, ktorú hľadám, a ja som tvoj rodný brat, zvolal Števan, objímal si sestru a slzy mu padali od radosti. Plakala aj jeho dobrá sestra, nie len od radosti, ale aj od starosti, čo sa stane, keď čierny drak príde domov. A začala mu vykladať. Ach, braček, ako si sa sem dostal? Veď ja som ani nevedela, kto si, a prišla som ťa budiť, aby si utekal, kým je čas. Lebo ráno už bude 3. deň, čo drak odišiel a zase priletí a roztrhá všetko, čo tu nájde. Sama sa pred ním trasiem, lebo fučí, nadúva sa a len keď ho dobre nachovám, sa stíši a keď mu poískám, odletí preč. A tak je to, vidíš, so mnou na veky a nik mi nemôže pomôcť. Ja ti pomôžem, sestrička drahá, a dotiaľ ani domov nepôjdem, kým si ťa so sebou neodvediem, zvolal nadšený Števan, ako by to už ináč ani byť nemohlo. Jaj, braček drahý, zvolala sestra, to je ešte ďaleko, lebo kým drak sám neskape, zatiaľ tu musím aj ja zostať zakliatá. Draka ale nik nepremôže. Premôže, nepremôže, nebojím sa ho, zvolal Števan. Veď kde by ten mal takú veľkú silu, že by ho nik nemohol premôcť? Ale veď to, kde by ju mal? Ale počkaj, braček, veď ja sa to dozviem, povedala sestra radostne, lebo v tom je svitlo, čo má robiť. Brata zaviedla do jedného zastrčeného tmavého sklepa a kázala mu tam čušať, nech by sa čo robilo. Ráno zrazu zahučal po dvore vietor a čierny ohavný drak vrazil do izby. Na prikrytých stoloch už bolo nachystaného jedenia a pitia, čo by stačilo aspoň pre 50 ľudí. Nech drakovi akokoľvek tie jedlá voňali, predsa ňuchal po izbe a reval. Smrdí tu človečina, kto tu bol? Ale dievčina ho chlácholila. Jaj Bože, prebože, ktože by tu bol? Od rokov tu nevídať a neslýchať ani vtáčika, ani chrobáčika.
Nie, že by to ešte človečika. Veď to si sa ty len nadýchal tej človečej vône, keď si po svete lietal. Pozri, aký obed som ti pripravila. Sadni, že si, sadni a jedz. Napokon si sadol a netrvalo dlho. Stôl bol prázdny, ani mačička by si nemala čo oblízať. Po obede zložil hlavu dievčine do lona a musela mu ískať. Íska, drak podriemkáva. Dievčina sa ho opýtala. Povedz, že mi ty, ohava, kedy skapeš a či tu naveky zostanem zakliatá? Drak sa zarehotal studeným smiechom a dievčine povedal. Veru tak, zostaneš tu zakliatá naveky, lebo ja len vtedy skapem, keď zahynie môj najstarší brat. A toho nikto nedokáže zabiť. A už prečo? Spýtala sa dievčina. Nuž preto, že keď ho aj zabije a na polí pretrhne, vybehne z neho zajac a keď aj toho zajaca rozdriape, vyletí z neho holubica a keď aj tú holubicu roztrhne, vypadne z nej vajce a iba kto to vajce mne do čela hodí, ten ma skántri. A taký sa ešte asi nenarodil. Veru asi nie, vzdychla si dievčina a ískala drakovi ďalej, až tvrdo zaspal. Preložila mu hlavu na vankúš, sama myhla von dvermi a už aj stála pred bratom v sklepe. Hneď mu vyrozprávala, čo počula od draka. Števán sa hneď chcel pustiť na cesty, ale ona ho zadržala a vravela. Zober si túto čutoru, keď si z tej upiješ vínka, budeš mať sily za 20 chlapov. A hen, pred bočnou bránkou z pivnice, bude na teba čakať kôň. Ten ťa zanesie, kde býva drakov najstarší brat. Ale pamätaj, keď kôň jednou nohou zabúcha, už aby si pri ňom stál. Keď zabúcha druhou, musíš sadať. Keď zaerdží, musíte letieť. A či chceš letieť, ako voda plynie a či ako vietor fúka? Ako vietor fúka, povedal jej a rozlúčili sa. O chvíľku kôň pred bránkou zabúchal jednou nohou a Števan vyskočil zo dverí. Hneď stál pri koníkovi, čiernom ako havran. Keď koník zahrabal druhou nohou, vyšvihol sa naňho. Keď zaerdžal, už leteli ako na tátošoch ponad hory, doly, až do 77. krajiny. Tam pri jednej hore kôň zastal. Števan zoskočil na zem a kôň zmizol. Števan vedel, že je tam, kde chcel byť. Vtedy si spomenul aj na dary, čo mu dali rozhádané zvieratá. Spomenul si na leva, prehodil si srstku, čo od neho dostal, za hlavu a v tom okamihu sa premenil na leva. Nedaleko jedno dievča páslo ovečky. Števan chcel skúsiť, či je naozaj takým strašným levom a tak dievčaťu podišiel. Ale veru to sa veľmi takého nevídaného zviera naľakalo. Až keď jej povedal, aby sa nebála, že je človek, upokojila sa. Rozpovedal jej, čo je vo veci a dal jej svoju čutoru, aby mu z nej naliala do hrdla vína, keby v bitke strácal sily. Vraj potom už bude všetko dobré. Dievčatko mu to sľúbilo. Števan sa postavil proti hore a volal na Šarkana, nech vylezie von a pustí sa s ním zapasy. Z hory sa vynoril ozrutánsky Šarkan. Čo tu hľadáš, ty červíček zemský? Vari sa ty opovažuješ pustiť sa so mnou zapasy? Veď si počul, nevrav daromné reči, ale postav sa na miesto, odpovedal mu lev. V tom Šarkan, ako by 100 besov doňho skočilo, vyrútil sa naleva a pasovali sa a pasovali. Keď sa dosť napasovali, nazvrtali sem i tam, drak povedal, aby si trochu odfúkli, už slabol od smedu. Aj levovi sa žiadalo oddychu. Šarkan šiel k váhu a ochladil sa tam.
K levovi priskočilo dievčatko s čutorou a nalielo mu do hrdla vína. V tom okamihu lev v sebe pocítil 20-rakú silu a keď sa znovu pustil so Šarkanom za pasy, len raz ho schytil, hneď ho roztrhol na poli. Zo Šarkana však vybehol zajac a hajde cez pole. Vtedy si Števan spomenul na chrta, prehodil si chlp, čo mu dal cez hlavu a už aj doháňal zajaca. Keď ho dohonil, roztrhol ho na poli. Zo zajaca vyletela holubica a rovno do oblakov. V tom si spomenul Števan na havrana, hodil pierko z neho za hlavu a už ako havran letel za holubicou. Dohnal ju a roztrhal na kusy. Z holubice vypadlo vajce a to si Števan vzal. V tom okamihu stál pri ňom vraný kôň a zase leteli ako vietor k čiernemu zámku. Preleteli 3 brány a až keď zastali na dvore, tátošík veselo zajerčal. Čierny drak sa zobudil a jedným skokom bol na dvore. Chcel Števana ovaliť kijačiskom, ktorý vždy nosil pri sebe. Števan ale bol vrtkejší, vajce mu hodil do čela. Drak sa prekotil hore značky a bolo po ňom. Mali by ste vidieť ten div. Čierny zámok sa premenil na pekný biely. Krajina kolom dokola sa rozzelenala a všetko odrazu rozkvitlo. Tí, čo tam boli zakliatí na zveri, kamene a na všeličo inšie, sa premenili na ľudí a všetci svojmu osloboditeľovi ďakovali. Najkrajšia zo všetkých mu vyšla v ústretí jeho vlastná sestra, ktorá sa premenila na takú krásnu a mladú, ako bývala predtým. Bola oblečená v bielom, kvetmi posiatom rúchu. Ligotalo sa na nej ako striebro. Števan sa nevedel vynadívať na svoju milú a vďačnú sestru. Zámok bol plný radosti. Pristrojili v ňom veľké hody a vyslobodený národ si Števana vyvolil za kráľa. Po hostine sa vychystali k rodičom, osedlali si tátoša, aby ich k ním zaniesol. Bol to tátoš čierneho draka, na ktorom dievčinu kedysi uniesol. Ale pretože ona ho potom čistila a vetrom i ohňom napájala, odmenil sa jej a slúžil Števanovi i jej, lebo tátoše radšej slúžia dobrým, než zlým. Teraz ich niesol nie ako vietor letí, ale ako voda beží. Skoro boli doma. Bolo, že ešte len tam radosti, keď si rodičia objímali svoje deti. Obe už oželeli ako stratené, keď ani o Števanovi dlho nič nevedeli. Potom sa všetci pobrali do krajiny, kde kráľoval Števan. Tam bývali, tam si kráľovali a kráľujú, hádam, až podnes. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.